Ahoj, vítajte pri mojom treťom videu. Dneska si spolu ukážeme tento triple single náramok na môj štýl. Tak môžeme začať. My si spravíme červeno-čierny a môžeme si pridať aj prívesok. Takže začíname. Zoberieme si dve červené gumičky a dáme ich prvú tu na a druhú dáme na ten istý nadstavec. Ďalej si zoberieme čiernu a dáme ju taktiež na tento tu, na nadstavec ďalej. Zoberieme si opäť červenú a dáme ju na takýto istý nadstavec. Proste bude. A gumičky sa nám ešte nesmú prekrížiť, lebo náramok by sa nám nepodaril. Proste budeme robiť takto stále až do konca. Mám zapnutý blesk, lebo to natáčam v noci, takže trošku to horšie vyzerá, ale nevadí. Takto si naukladáme až do konca. Zatiaľ to prestrihnem a spravím to mimo kamery. No, keď už sme na konci, tak si zoberieme jednu čiernu gumičku, natiahneme ju na tieto dve prsty, spravíme krížik a dáme ju na tieto dve prsty a položíme ju na tu na. A ideme háčkovať. Zoberieme háčik, odsunieme túto čiernu, naberieme obe čierne. Trošku si môžeme pridržať túto čiernu. No, takže odznova. Odsunieme čiernu. Odsunieme tú dvojgumičku čiernu. Naberieme tie dve, čo sme uložili. Teraz som nabral iba jednu. Takto. Nejako mám s tým problém, neviem, asi pretože už je večer a som ospalý. No a dáme tu na takto. Takto. Ďalej, tu nemáme čo odsúvať, tak proste iba zoberieme červenú a dáme o jednu dopredu. A opäť odsunieme, si nemáme čo odsúvať, tak proste iba naberieme a dáme o jedno dopredu. Verím, že už to máte v malíčku, tak teraz vás nechám trošku popracovať samých a uvidíme sa, až keď to dopletiem. Takže, a keď už to máme takto doháčkované, bude to vyzerať nejako takto, tak si zaberieme túto na háčik, túto červenú na háčik a dáme dole z nadstavca. A bude to vyzerať takto. Ale keďže nám ešte náramok je malý, tak si spravíme ešte jednu radu. Takže opäť. Zoberieme dve. Teraz začíname dvomi čiernymi. Zoberieme čierne dve a dáme takto. Dve. Zaberieme dve červené a dáme opäť takto po jednej. Opäť dve čierne a dáme zase takto.
to opäť prestrihnem a uvidíme si až keď dám všetky gumičky do konca. A tú dvojgumičku už nerobte. Vyčkajte to. Ďakujem. Takže, a keď už sme takto na konci, tak si zoberieme tento upletený, dáme dole z háčika na prsty takto dve a dáme to na tento, tu na nadstavec a ideme opäť háčkovať. Odsunieme tento prvý náramok, trošku si ho pridržíme, naberieme túto červenú, dáme o jednu dopredu a opäť naberieme čiernu, dáme o jednu dopredu, naberieme, trošku si dvihneme všetky gumičky. Opäť naberieme červenú, dáme o jednu dopredu. Naberieme čiernu, dáme o jednu dopredu. Uvidíme sa neskôr, kým to opäť dopletiem. Takže, keď už som to doplítol, opäť si zoberiem čiernu a dám dole z nadstavca. Takže a náramok už je spravený na moju ruku. Takže zoberieme si S-clip. Z háčika dáme tieto gumičky na prsty. Zoberieme si S-clip a dáme takto. Teraz zoberieme si druhý koniec a dáme ho na druhú stranu S-clipu. Tak a náramok máme hotový. Podaril sa nám. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Majte sa. Určite ma každý like poteší. Odber ešte viac. Majte sa. Tak ahoj.